Takže, nazdar ľudkovia, vítajte pri ďalšej časti epizódy na Let's Play Outlast 2. Ako ste si všimli, počasie sa nám trošku pokazilo, začalo nám tu pršať krv. Tomuto sa to asi moc neľúbi. Vidíte, aký má nadšený výraz. No, aké má škaredé zuby. Ale už ti to je asi jedno, kamo. Druhý je čo? No. Ten je od polpasa hore nahej. Druhú polku nemá, presnejšie iba chrbticu a tretej... Chcel som povedať, že stratil hlavu, ale... Jak ti pekne očko svieti. Dobre, idem ďal nervačiť. By the way, moje meno je Flappo. Prečo mám pocit, že som skočil do pasce? Že som tu nejaký obetný baránok. Takže tuto si odkladáme nohy a ruky, keď chcete. Bude tu nejaký jumpscare a zajebem vás, ľudia. Čo je z toho okna? Počkaj. Radšej sa nebudem pozerať. Dobre, ideme dál. Poslepiačky, samozrejme, tak si hru najlepšie vychutnáme. Aha, to je len obchádzka, čiže detour. Mali tu dať značku, že to je obchádzka. Čo tu mám nájsť? Povedz mi, že to mám skočiť do toho súdu a jebne ma. Nie, dobré. Jasné, aj som si myslel. Ty kokos, tak toto je psycho. To čo tu robia? Tu ani Freddy a Jason toľko nie masakrovali veci ako títo. Dobre. No, aspoň, že má tie tmavá miestnosť, super. No musím to takto riešiť. Nie sú baterky. Jasné, nie sú. Čo narobím? Sice si nevychutnám, chcel som povedať tú hororovú atmosféru, ale tu si vychutnám jak kokot. Už len čakám, čo tu na mňa vymysleli. Nejaký hak ma napichnú, ktoré orgány si vyberú zo mňa. No ako... Musím povedať, tá hra je geniálne spravená. Snažím sa ignorovať všetky zvuky, ale nejde to. O. Open. Open up. Áno, a jebni ho do mňa. Nie? Prečo sa to hýbe? Tu niekto bol. We tried to get her back before the enemy cracks her womb. But they... Wait, Lynn? Have you seen her? They killed us. They're the lucky ones they killed. Haha, Get out! že oni chceli... We have to leave. We have to go. Dobre, že vlastne oni sa ho snažili získať naspäť, ale nezískali. Tu vlastne Lynn, tú moju ženu. A
že zabili nás. Tých vlastne šťastných zabili. Takže nie. Nie. Zase ide sa oný. Chapadlový Slenderman. Aha. Ja som kokot. Zamknuté, jasné. Tam som mohol mať bateročky. No nevadí, však ja... Nie, to nevadí, ja budem po tme utekať. Sice neviem kade. Dobrý. Kade to vidím? Áno, čo sa objaví istý kamoš, zmrďak. Kokot! To čo bolo? Áno, mám ísť do tých dverí, skade práve teraz prebehlo nejaké malé monštrumko. Do piče tam. Ja sa fakt začínam bať. Zamknúť. Baterky. Kúrňa, teraz keby niekto príde odzadu a podloží mi ruku na rameno, tak sa asi doseriem. Áno, aspoň, že tu je svetelko, jak kokot. Klasické náboženské kokotinky. No ako, už mám dosť. Čo tu mám nájsť? Teraz sa objaví oný, môj kamarát, Bubak. Bolo to malé, takže teraz sa doseriem jak kokot. Len iné záznamy? Či Jessicine? Nie. Na stole nič není? Strecha. Nešum. Ale, čo to tam je? Dobre, takže iba na to, tam asi nič nebude. A kokos, sakryš. Ja som hen tam mohol mať baterku, no však nevadí, ja skapem. Nájdem ho znova. Dobre, poď sem. Počítač. Diskety, aké novinky? Dávaj, teraz zapnem Night Vision a akurát tu bude nejaký kokot isto. Dobre. Takže strecha nič. Premietačka nič. Len to potiahnuť tiež nič. Kto sem nabehol? Našťastie som rád, že nikto. Nič. Už ma pustíš? No veď za to. Klasika. Strecha je v pohode. Počítač nič. Mám bandáž. Na ten sa ti vieš, čo môžem. Zimomriavky behajú iné po chrbte. Si Jamet. Vás neotvorím. Aj vrchom to jumpneš, dobré, šikula. Aj to je tá vlajka. Kamo, čo si to vymyslel za psychotiny? Zapni počítač a zagamblíme. Radšej dotičku. Toto zavri. Niektorý z tých počítačov pôjde asi obslúžiť, alebo ja neviem.
Tuto to šumí, nič. Ty kokos, ako tá creepy atmosféra, ľudia. To by ste mohli krajať. A teraz keď na mňa niečo vyskočí, tak sa laknem. Kurňa, však ja mám husiu kožu jak kokot. Kurva, prečo míňam baterku, keď tu je? Nič. Tuto nič nebolo. A tadyhle... Čakaj, zavreme, možno, že to skúsi nejaký event, kde sa doseriem. Nie, neblikaj, kamoška moja najlepšia bateročková. Toto nejde zapať, počkaj. Nejde ho chytiť a odťahnuť? Nejde. Sakryš. Asi jebne. Pri tejto hre. Otváraj. Čo by tu ešte mohlo byť iného? Ale tam sú tí kokos, tam sú ďalší vyškerení. No. Nič. Psycho. Ty kokos, nič sa nedeje a ja mám stále zimomriavky. Tú atmosféru spravili mrdne po piči dobrú. Počkaj, premietačná miestnosť. Skade svietiš? Či čo to je? Je to len svetlo. Si zamknuté? Hej. To nič. Čo je s týmto? Nič. Zablikalo mi to tu. Takže tu musí byť nejaký event. Čakám ťa. Kdokoľvek si čokoľvek ma chceš zožrať. Ja sa nebojím. Ja som už veľký chlapec. Až pokiaľ nevyskočíš, sa nebojím. Life of her. Outside world is wrong. Nebude tu nejaká ona tajná miestnosť, že poťahnem knihu a nič iné ma už nenapadá ako. Toto mi nezažnie, jasné, že? Bo to je zmrt. Toto som sa ešte neplazil. Ľudia, ja na toto nemám nervy. Fakt vám. Aha!
Čiže Jessica sa pripojila do konzervácie a Blake against the machine. I can see you over there typing. Turn around. Vidím ťa písať. Otoč sa. Pekná skieračka, ale bolo to očakávané. Dobre. Neviem, čo to malé prebehlo. To ma dosť štve, pretože keď je niečo krpaté, že pod nohami Jamet. Čo, ďalší notebook mi zapneš, či čo do piče? Nič. Idem pozrieť tam, kde ona bola. Musí tu niečo predsa byť. Dvere zablokované. Aha, bude ma takto strašiť. Dobre, takže ideme ďalej. Vidím ťa. Že čo bola to ďalšia vec na obrazovke? Nič, iba si srandujem. Dobre, zase beh pred psychopatom. He's coming. Ďalší jumpscare. Ľudia, nie. Taká zima, také zimomriavky mám, že ma ide až jebnúť. Teraz sa objaví oni. Psychos. Kto to je? A he's coming. Zabuchne mi dvere pred nosom. Nie. Dobre, to si otvoríme, aby sa mi lepšie bežalo. Ja už neviem. Ty kokos, čo je pravda, čo nie, už mi tu šíbe z tejto hry. Exit. Nepustí ma, tam som už bol. Nie sme tu sami, no to mi je jasné. Takže teraz si musím... Chcel som povedať zapamätať cestu, ale... Počkej, ona išla hentam. Prosím, už ma netráp, kurňa. To sú Jamet. Ty kokos, tak to sú nervy toto. Dobre, toto... We are... loved. No jasné, farárko ti teda dá ten lásky. Vysmatý, ako keby ste mu akurát one. Však viete čo.
zamknuté. Čakám, kedy má zase jevne niečo. Jemne pootvorené dvere, super, teším sa. Však ja celú školu preskúmam. Nejaká tá baterečka by sa hodila, Jessica. Áno. Tam som bol. Už len čakám, kedy sa zase ten psychopat objaví. Blake, he's coming! Run away! Chce ti ísť dať jazyčkovú. Aspoň, že si to zapamätá, že tam ti už píše, že čo je zamknuté. A taj som bol. No jasné, a to sú všetci tí farári, no. Ty kokos, no, ukáž ich. No toto vyzerá ako Mr. Bean. Toto je ten natešený. Tuhoho, tak toto je čistá Al-Qaida. Asi vyletíme do vzduchu. No toto je nejaký starý uchylák. Toto je aký oný, to bude riaditeľ isto. A toto je aký oný, Angličán. Na vecka? Nie, na veckách vždycky býva tá najhoršia vec. Samozrejme okrem hovien. Áno. Obvezy na veckách. Keby aspoň baterky som tu mal. Áno, teraz sa nepohnem. Lebo som sa blokol. Do piče. Neblikaj, ja viem, že je tu nejaká paranormálna aktivita. Zavoláme Ghostbusterov. Neviem, čo sa stalo, či ja som ťa zajebal, alebo niekto iný. No, a teraz slečný, dúfam, že tam... Či toto sú chlapi? Nie, to sú chlapi, hen to boli baby. A že tam nebude väčší board. Open. Ani prd, dobré. Verím, že tu tiež nič nenájdem. Dobre. Ideme od down. Písare nič. Ghost activity, jasné, že... Dobre. Vecka zavriem, aby nešiel smrad. Kde som nebol? Exit, tam ma nepustíte, že? Tuto... Čo mám tuto hľadať? Je mi to jasné. Heal M. Ja si čo, tie obrázky potom všetky môžem dokopy dať, alebo... Teraz by sa mohla začať tá paranormálna aktivita, či čo som to chcel. Ty kokos, ľudia, mňa normálne cítim, jak mi hlavu zalieva studený pot. Dlhá škaredá miestnosť, jasné, že tuto umriem. Hento. Tuto som nebol. Tuto. Vlastne bol. Svieti nejaký no... A to sa mi len zdálo. Piče, škoda. Som sa tešil, že pokročíme v príbehu. Tak s týmito baterkami je to nič. Ešte si nepokecáš? Jazz.
Zemegula. No, všetko tie premietačky. Dobre, ideme sa s notebookom. Ja som vedel, že si pokecáš. Baby. Poďme na to, na mňa nezabudni. Lynn ti kýva, drž sa. Počkaj, ona mi tam písala niečo o nejakom okne. The window you closed when I was coming over. Okno, ktoré si zavrel, keď ja som prichádzala. Kde je? Kokos. Táto hra je iné psycho. Toto je iné psycho. Ako, videl som už všelijaké hororovky, ale na túto asi nič nemá. Nedá sa tam niečo kliknúť, alebo nie? Jasné, Paranormal Activity. Nezabliklo tam niečo? Ja už neviem, ja už som piči z tejto hry. Nič som tu už nenechal okrem toho Hankmana. Výsledky študijné. Čakajte raz. Tady je to, hej. To nedá sa poťahnuť, nie. Tam sú tie vecka, na tých som už bol. Počkaj, keď vyskočím sem hore. To je jak z oného. Jak sa to volalo? Fakulta. Plaváreň, horor. A tak ďalej, a tak ďalej. Ideš otvoriť? Aha. Random pages. To som na druhej strane tých šel. Sprintuj! Sprintuj! Sprintuj do piče! Kokos, vedel som, že ide po mne, ale aj tak som sa lakol. Do piče, to sú nervy. Bež! Ale teraz, keď na teba kúkam, vyzeráš jak jeden z tých farárkov, fakt. Takže teraz sem. A kam? Kam?
A teraz som zas piči. Kde som to bol? No tak tuto je... Kamo... Ako neviem čo za drogy si to bral, ale... Však by si mal prestať, asi ti nerobia dobre. Baterečky ja chcem, aspoň jednu. Dobre, ľudkovia. Tuto to zabalím. Dík za pozornosť, vidíme sa pri ďalšej časti. A dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak hej, tak kliknite like. Ak chcete vidieť viac, tak kliknite na odober. Dobre, see ya, vidíme sa.